Ja mám dneska korytnačku a ty budeš na nafukovacím koleše. Rozumeno pod koleno? Ako povieš, tak bude, vedúca. Ľudze sú nuda. Ideme na pláž pre psoch. Jau, rýchlo me ber na ruky. Chorvátsky písek bar horúci. Už by boli pečené pampinošky. Perfidžo meso. Blízko ku vodze i na kakanie do lesa. Tota osuška budze moja. Tota budze moja, keď budze mokra. Presne tušie vytremce dávaš svoje lico. A tota budze moja rezervná. A ty sebe šedi tam do pisku, však neši babovka. Jaký tam šumný chorvátsky labrador. Poď ku mne na osušku, meso neobsadzeno. Pampi, však poď sem do vody, kašli na chorvátskych frajerov. Však som si povedala, že ja budem na korytnačke. Co som ryba, že mám plavac? Ja keď sme nemotorné s tým kolesom tu. Pozor, že vyvracíme dozadu. Už ja len zo zadňou nohu zapíram, spadneme. Taše šmej, ale ja še nepriznám ku tvojej zatopenej mŕtvolke. A idúš po korytnačku. Nechcem ma zlapky láskavo na tvojej chlupatej mokrej hrudi. Fuj, to je vončo. Tam me odsáni až ku tému ostrovu. Čo si, Pampi, však to je mega ďaleko ten ostrov. Tá dobre, len tak tu ležiť je nuda. Idem na súš. Och, Dorici, jak som čezdrizgala do tej vody. Nepanikár, Pampi, kľudne plavaj. Tak, teraz už splývam jak olimpijský plavec. Vo v najnovších pirátoch zo Karibiku budem hrať ja v hlavnej úlohe. Joj, preto ja mám len 15 cm so spazurami. Dobre, tu už dostanem. Voda len po cicky. Idem še vysušiť. Dám ešte kus peeling, jak správna féna žena. Tak a teraz ešte na kompletku vysuším do Maťovej osušky, naj mu šmerdí za mokrým psom. Čuješ, Maťku, som bars vyhľadal od toho plavania. Poď mi kúpiť do reštiky čevapčiči.